Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Minulý týždeň mi prišiel tento zvinovací laserový meter od značky Zigman s označením CT50. Zatiaľ ho mám ešte v krabici, tak poďme ho rýchlo rozbaliť a poriadne si ho popozerať. Čo sa týka obsahu balenia, tak v balení bol samotný meter, potom USB-C kábel na nabíjanie metra, potom šnúrka a taký malinký manuál, ktorý si idem teraz naštudovať a pustíme sa do merania. Manuál už mám naštudovaný a pustíme sa teraz do popisu. Čo sa týka celkového spracovania, tak ten obal je vyrobený z nejakej plastogumy, čiže by to malo byť aj odolné voči nejakým tým menším nárazom. V tejto časti, ako môžete vidieť, tak máme nejaké tie ovládacie tlačidlá. V tejto časti sa nachádza laser s nejakou optikou. Tu máme jazyček na pripevnenie, či na nohavice, alebo na nejaký opasok. Tu sa nachádza USB-C port na nabíjanie. Tu máme zvinovacie pásmo, ktoré má maximálnu dĺžku 3 m alebo 10 stôp. Čiže ako môžete vidieť, v spodnej časti máme centimetre, vo vrchnej časti máme palce. Jazyček je magnetický, ten magnet som skúšal a je naozaj silný, takže v pohode na meranie nejakých tých kovových konštrukcií ideálne. Zatlačením tlačidla sa vám meter zvinie. V spodnej časti máme dve takéto vyvýšené nôžky a tu máme ešte šnúrku, ktorá bola pri balení. Vo vrchnej časti máme ešte displej, kde máme znázornené všetky tie funkcie. Displej je podsvietený, takže je tam nejaký ten časový interval, po ktorom ten displej zhasne. A prejdeme na jednotlivé tie funkcie. Začal by som týmto tlačidlom, kde si prepíname jednotky, boli tam metre, teraz tu máme palce, stopy, znovu metre. Takže tých jednotiek je tam požehnanie. Keď si iba jedenkrát zatlačíme to tlačidlo, tak prejdeme na túto ikonku a ako môžete vidieť, tak sa nám tam preskakuje táto čiarka. Znamená to to, že v tejto časti máme laser a keď si o niečo priložíme ten meter a spustíme meranie, keď to máme takto nastavené, tak bere vzdialenosť od tejto hrany dopredu. Keď si to prepneme, tak po priložení metra bere vzdialenosť od tejto hrany. Čiže pripočíta si dĺžku toho metra a máte potom nameraný rozmer. Čiže viete si to jednoducho prepnúť. Potom tu máme ďalšie tlačidlo. Podržaním tlačidla si vypnete to pípanie, ktoré ste mohli počuť, alebo zapnete. Ja to nechám zapnuté, aby sme počuli to prepínanie. A prejdeme na tie funkcie, ktoré sa menia týmto tlačidlom. Teraz tu máme zobrazený tento obdĺžnik a nameraním dvoch hodnôt nám zobrazí plochu. Takže tu máme metre štvorcové. Ďalej tu máme objem, čiže máme tu tri hodnoty, ktoré keď si nameriame, tak získame výsledný objem. Ďalej plocha nejakých dvoch stien, nameraním troch hodnot. Teraz si vieme namerať nejaký ten trojuholník a vypočíta nám jednu časť toho trojuholníka, môžeme si to vyskúšať. Teraz si napríklad nameriame najdlhšiu stranu trojuholníka, teraz tú kratšiu a vyjde nám tretia strana trojuholníka. Potom sú tu ďalšie funkcie, kde vám vypočíta napríklad uhlopriečku. Potom, ak máte nejaký zložitejší tvar trojuholníka, tak si viete trojuholník rozdeliť a všetko vám pekne
pomeria, ak potrebujete, aby vám meter vypočítal výšku, tak aj to sa dá spraviť. Tých funkcií tam je naozaj veľmi veľa. Potom tu máme funkciu sčitovania a odčitovania. Týmto tlačidlom vlastne meriame. Ja si nameriam nejakú vzdialenosť. Dám si plus. Na displeji sa vám zobrazí plusko. A obe tie hodnoty spočíta a zobrazí vám výslednú hodnotu. Takisto to funguje pri tlačidle mínus, čiže dám si teraz mínus od tej hodnoty. Mi teraz odpočíta nameranú vzdialenosť a mám tu hneď aj výsledok. Potom ešte tu máme tlačidlo na vynulovanie displeja a tlačidlo vypnutia. Ten meter má o mnoho viacej funkcií podržaním tohto tlačidla, čo je vlastne tlačidlo merania, vám neustále meria a zobrazuje vám maximálnu a minimálnu nameranú hodnotu. Čiže po ukončení, po zatlačení tlačidla merania vám zobrazí najväčšie a najmenšie namerané hodnoty počas doby toho pípania. Podržaním tlačidla si to viete jednoducho zapnúť. A opätovným stlačením tlačidla si to vypnete. A poďme si teraz vyskúšať niečo pomerať. Začnem asi meraním vzdialenosti. Ideme k prístrešku. Tak nachádzam sa pri stĺpoch nášho prístrešku pre auto a môžeme si vyskúšať odmerať tú vzdialenosť. Takže priložím. Hodnota je 2,24 metra. Ja si teraz zapnem funkciu minimálne a maximálne. Stále to meria. Aspoň budem vedieť, či som to urobil správne. A počas merania som mu dal zabrať, som to ošúchal, ale v pohode vidíte, všade sú rovnaké hodnoty, čiže minimálna je maximálna 2,24 metra. Trošku som ho pošúchal, ale ako som vám spomínal, je to taká plastoguma, takže v pohode. Nič sa tomu nestalo. Poďme si vyskúšať teraz vypočítať túto plochu. Tak ja si nastavím ten meter na meranie tej plochy. Dáme si tam toto a vyskúšame si odmerať túto plochu. Takže dám si pohranou. A výsledná plocha je 4,86 m štvorcového. Čiže vzdialenosť medzi stĺpmi je 2,24 m a výška je 2,17 m. Poďme si vyskúšať teraz uhlopriečku. Takže poďme si to navoliť, aby to zaostrilo. Teraz tam máme objem. Dobre, tak teraz máme navolenú uhlopriečku, čiže zmeriam si túto stranu a túto stranu a minde mi výsledná uhlopriečka. A uhlopriečka je 3,13 metra. Meranie tým laserom je za mňa určite praktickejšie ako merať tým pásmom, najmä keď ste sám a potrebujete si niečo dlhšie odmerať, tak to pásmo sa vám prehýna, zohýna, potom sa vám zle aj odčíta hodnota, ale dúfam, že si to nejako na kamere zozumujem a že si to dobre odčítam. Takže za mňa, čo sa týka merania laserom, je určite praktická vec. Takto to máte jednoducho, rýchlo,
odmerané za pár sekúnd. Čo som ešte nespomenul, tak je maximálna dĺžka merania tým laserom a tá by mala byť okolo 50 metrov. Ja si to vyskúšam niekde nasmerovať tam na ten náš domček, čo môžete vidieť tam vzadu. Odmeráme si vzdialenosť k tomuto domčeku. Ale ja si to položím na niečo pevné. Tak mám to nasmerované na domček. Neviem konkrétne na čo. Vyskúšam ísť na domčeku zatvoriť dvere, lebo sú tam otvorené dvere, takže ide to dnu do domčeka, tak zatvorím tam dvere a vyskúšame si to znovu odmerať. Pri meraní týchto väčších vzdialeností je problém v tom, keď je takto vidno, tak tú červenú bodku je horšie vidieť, ale keď som to skúšal večer, tak to v pohode vidno. Nameral som vzdialenosť 37,49 metra s menšou odchýlkou, čiže urobil som si tam viacej meraní. Takže 37 metrov úplne v pohode. Vyskúšam si to dať od tejto hrany a skontrolujem si to potom ešte metrom klasickým, čiže tu mám hranu. Dám kameru vyššie. A idem si zobrať taký dlhší meter. Meter mám. Zobrem aj kameru. A meter mi ukazuje zhruba tých 512 cm. Čiže, ako som spomínal, meranie tým klasickým zvinovacím metrom je dosť problematické pri nejakých väčších tých vzdialenostiach, kde sa môžu urobiť chyby. Čo sa týka toho laserového merania, tak tam máte väčšiu istotu, že to meranie máte správne urobené. A za mňa, čo sa týka tohto metra, tak určite ho použijem pri projektoch. Čo sa mi možno nepáči, alebo čo by som dal nejaké odporúčania, tak je tento displej, ktorý je zároveň s tým obalom. Čiže ak vám náhodou ten meter spadne, tak je možno dosť veľké riziko, že ten displej sa vám rozbije. Ale keďže som dostal ten meter zadarmo na otestovanie, na odskúšanie, tak poďme ho vyskúšať šupnúť na zem, čo poviete. Dúfam, že sa na mňa nenahnevajú. Tak, urobil som mu trošku nejaký ten testík. Ak som spomínal, plast guma v pohode. Tu máte tie nárazové hrany. Zapneme meranie. Laser funguje. Takže dáme to ešte vyššie. Samozrejme, že to padlo aj na ten jazyček, ale meter v pohode, šlape, takže za mňa odolnosť, palec hore. A ak by ste mali záujem o tento meter, nejaké informácie vám dám do popisu tohto videa, nájdete tam určite aj nejaký zľavový kupón a za mňa, čo sa týka merania odolnosti toho metra, tak v pohode a nič mu nie je. Zapnem meranie. Displej je celý. Takže takto to pošúchate. A meter ide.
Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu, a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A teším sa na vás na budúce. Ahojte.